18. júna zavítali do Holíča na krátku návštevu členky poľovníckych združení z Fínska z oblasti Kainu, severne od regiónu Karélia. Sprevádzala ich Soňa Chovanová-Supeková, prezidentka Slovenského klubu poľovníčok, ktorý s fínskymi a estonskými partnermi participuje na spoločnom projekte. Pripravili sme už pred 4 rokmi projekt Žena poľovník cez financovanie z programu Líder, ale bohužiaľ, keďže Slovensko nie je veľmi schopné posunúť toto financovanie cez fondy tak rýchlo, ako by sme si želali a ako to je v iných krajinách, tak sme sa stali len teda nefinančným partnerom tohto projektu. No a vzhľadom na to, že krajiny ako Fínsko a Estónsko, ktoré sa v tomto projekte nachádzajú, toto financovanie už zabezpečené majú, tak tu môžeme privítať už tretiu výpravu za posledné 3 roky. A sú to poľovníčky z oblasti Kainu, čo je vlastne na sever od Karélie a táto oblasť hraničí s Ruskou federáciou. Hosti privítali v areáli zámku zástupca primátora Rastislav Caletka a v mene obvodnej poľovníckej komory Skalica so sídlom v Holíči predseda jej dozornej rady Jan Kotvan. Holíč je moja srdcová záležitosť. Ja jednak milujem históriu Terezianske časy a mám tu množstvo priateľov, nielen medzi poľovníkmi, takže jednoznačne pri týchto potulkách Holíč nesmie chýbať. Po spoločnom posedení v priestoroch Galérie kultúrno-osvetového centra si hostia poprezerali interiéry zámku a prilahlý areál. Prehliadku tejto národnej kultúrnej pamiatky doplnili informácie z odborného výkladu pracovníčok Turisticko-informačného centra.